Príjemný dobrý deň, milí diváci, sledujete úplne prvú časť nového podcastu alebo ak chcete relácie, ktorá sa primárne zaoberá dubbingom a jeho zákulisím. Vedľa mňa už sedí známy hlas, známy herec a daber, ktorý svoj hlas prepožičal mnohým akčným hrdinom. Spomeniem mená ako napríklad Arnold Schwarzenegger alebo Sylvester Stallone. Myslím, že už viete, o koho ide, tak to nebudem napínať. Ja tu vítam pána herca Jozefa Vajdu. Vítajte. Vítajte, dobrý deň. Tak začneme hneď od úvodu tou otázkou k začiatkom vašej kariéry. Aká bola vaša dubbingová kariéra a čo boli možno tie prvé filmy, seriály, čo si pamätáte, že ste dubovali? Viete, čo to je tak 45 rokov dozadu, možno že aj 50. Mal som 19 rokov, teraz mám 68, takže je to tak zhruba, ako hovorím. A to boli prvé dubbingy, ktoré som robil v podstate ešte ako študent na Vysokej škole muzických umení v Slovenskej televízii. Vtedy v podstate ani neexistovali iné komerčné televízie a robilo sa ešte takou technológiou, že sa v podstate púšťala slučka, ktorá išla Donem látom, dalo by sa povedať, dokedy ste ju neurobili na prvý krát, alebo až kým nezhorela, potom sa to znova muselo obnoviť. Takže takto sa vtedy dubovalo. Vtedy sa normálne dubbing robil zhruba, dalo by sa povedať, niekedy týždeň jeden film, niekedy mesiac, dokonca pamätám si na jeden film, ktorý som robil skoro rok. Čiže to bolo neuveriteľne úplne iné a bola to úplne iná technológia. Vtedy ešte tieto digitálne technológie a tieto všetky veci nefungovali. A bolo to dosť náročné, lebo keď ste niečo pokazili, tak nebolo možné, aby ste sa nastrieli. Museli ste ísť celkom od začiatku a všetko sa vracalo naspäť a museli ste to znova a znova. Niektorú slučku aj 10-15 krát, kým nebola dobrá, nedalo sa to ako dneska posúvať a neviem čo, všetko sa už dneska dá robiť, že keď si uvedomím, že som vtedy film robil toľko, ako hovorím a dnes som schopný urobiť jeden celovečerák za jedno popoludne alebo jedno do obede, tak to je až neuveriteľné. Kam sa to celé naozaj posunulo. A tie prvé veci boli v podstate vtedy ani v tom období, v tých 80-tých rokoch, sa ani nenakupovali takéto filmy alebo takéto veci z zahraničných produkcií. Väčšinou sme tu mali poľské, ruské, maďarské a takéto produkcie, ako vtedy to tak fungovalo, že sme robili len veci, ktoré boli v rámci Varšavskej zmluvy, alebo ako by sa to dalo nazvať. Žiadne západné veci sem až tak veľmi nechodili. Maximálne francúzske filmy alebo prípadne nemecké. Odliadnúc od toho, čo ste spomenuli v tých začiatkoch, ako vieme nájsť nejaké paralely so súčasným dubbingom, prípadne tie výrazné odlišnosti, ktoré teraz zažívate? Paralely so súčasným dubbingom sa veľmi nájsť až tak nedajú, lebo hovorím, tie technológie sa maximálne posunuli a teraz je to, tá práca je úplne diametrálne odlišná. Ja si pamätám, keď prišlo prvé toto digitálne štúdio, kde sme robili tak, že nás normálne aj nastrieli, že sme mohli pokračovať, že nás mohli robiť do pásu. Vtedy sme stáli aj 6, 7, 8 pri jednom mikrofone a prebiehávali sme, aby nás bolo počuť a bolo to neuveriteľne odlišné od toho dneskajška, kde si sadnete do štúdia, robíte si sám svoje veci a v podstate idete celým tým filmom a robíte si len to, čo ste vy a čo robí tá vaša postava. Predpokladám ale, že aj tie vzťahy medzi hercami boli také lepšie, alebo boli utúženejšie, pretože počul som už viackrát, že mnohí herci sa až po nadabovaní filmu v dnešnej dobe stretnú prvýkrát, že sa naozaj v tom štúdiu... Ja napríklad ani neviem, kto je tam so mnou, kto je tá postava, ktorá mi odpovedá. To sa priznám, že samozrejme, tak tie veľké, tak sa spýtam, že kto to ešte robí. Ale ja sa už v štúdiu moc s kolegami nestretávam. Robíme to každý sám a ideme v podstate maximálne. Niekedy sa stáva, že vám dajú protihráča, že ste dvaja pri mikrofóne, ale málo kedy už teraz. Ak sa môžeme pozrieť na to herectvo ako také, keď si ho vieme rozdeliť do dubbingu, prípadne herectvo, ktoré musíte použiť pri nahrávaní audiokníh a herectvo, ktoré zažívate na doskách. No viete, je to obrovský rozdiel. To je tak, že vy prepožičiavate hlas
niekomu inému a vy nemôžete robiť nič iné, len to, čo robí ten herec na tom plátne, ktorého dabujete. Čiže robiť tam nejaké, dávať tam niečo zo seba je úplne nezmysel. Musíte sa prispôsobiť tomu, keď ten herec pláče, musíte plakať, nemôžete sa predsa smiať, musíte robiť to, čo robí on a prispôsobiť ten hlas a všetko tomu, aby to bolo autentické. To je v podstate základná vec a rozdiel medzi tým, keď robíte sám za seba, robíte sám seba na javisku, alebo keď točíte televízny, alebo teda film, alebo seriál, tak robíte sám seba, robíte to tak, ako to vy cítite, kdežto tam, na tom obraze, sa musíte prispôsobiť tomu, ktorý to hrá. Čo ale v takom prípade, ak dabujete naozaj zle hrajúceho herca, prípade, ak dabujete nejaký Bčkový, Cčkový, alebo inopísmenkový film, tam sa viete aj nejako odviazať, prípadne je tam možné? Viete, no odviazať sa nemôžete. Musíte sa pozerať na to, čo robí on, lebo čo odviazať sa, čo tam chcete dať do toho niečo iné. No môžete tam dať trošku viacej citu, možno keď sa vám zdá, že ten tam len sypí a nerobí to tak, že možno, že ten výraz má tváre úplne iný a hlas to nedáva, čo si myslíte, že by mal dávať. Tak vtedy možno, že môžete nejak tomu pridať alebo nejakým spôsobom tomu pomôcť. Je pravda, že robil som hercov všelijakých, ktorých keď som počul, tak mi to bolo fakt až smiešne, že čo dávajú, pritom vyzerali výborne, ale ten hlas nebol adekvátny k tomu, ako som si ja predstavoval. A povedali mnohí, že ty si mu aj možno, že pomohol, no ale ťažko to takto na prvý krát. Ja si myslím, že viete, napríklad taký Segal. Nechcem sa dotknúť Segalovho herectva, ale keď som ho počul prehovoriť s tým sypavým hlasom a potom som počul seba, tak úprimne poviem, že som sa sám sebe viac páčil, ako keď som počul jeho originál. Ak tomu asi nie je čo dodať. A ak sa môžem spýtať na herecké disciplíny ako také, kde by ste zaradili ten dubbing? Ako veľmi obľúbený je u vás? No, bolo obdobie, keď nás dubbing akože doslova do písmena živil. To boli 90. roky, keď sa tu v podstate nerobilo nič. Ja som poslednú hranú vec, čo som hral sám seba za seba, robil v 94. Pre slovenskú televíziu. To bolo takisto, to bol nejaký televízny film, volal sa to Hodina bez televízie, a potom ešte televízny film Vera. To si pamätám, že to bolo jedno z posledných. A potom prišlo len obdobie dubbingu. Už sa prestalo točiť, neboli peniaze. V podstate vznikli komerčné televízie, Markiza, Jojka, a tie začali najprv s reláciami rôzneho typu a druhá. Prvý taký veľký, väčší seriál bol, myslím, že seriál Medzi nami, ktorý robila vtedy Maja. A neviem ani pre ktorú televíziu to bolo, už sa priznám, že úprimne neviem. A potom prišla až Ordinácia v Ružovej záhrade, ktorú sme robili pre televíziu Markiza, a potom prišiel Panelák. A to bolo to obdobie, keď sa začali točiť naozaj prvé veci a prvé seriály, ale to bolo na prelome 90. roku 2000. V podstate odvtedy to frčia seriály takým spôsobom, že teraz je to naozaj dosť a herci hrajú, ale dovtedy sa robili len prevzaté veci, dubbingy, telenovely, a stál som pri mikrofóne niekedy aj 12 až 15 hodín, vám poviem, a bolo to neskutočne vyčerpávajúce, unavujúce, lebo robili sme to postojačky, vôbec sa pri tom nesedelo, robili sme to postojačky, bolo nás pri mikrofóne neúrekom veľa, vzduch vydýchaný, a keď ste 15 hodín alebo 12, dobre, tak 12 hodín pri mikrofóne, postojačky, dá to zabrať, nehovorím, že len nohám, ale aj hlasu. A som chodieval niekedy tak unavený, ešte k tomu väčšie predstavenie, tak niekedy som mal pocit, že to predstavenie ani neodohrám, ale potom nejako som to dával. No a bola to obrovská skúsenosť, bola to obrovská škola a veľmi to pomohlo môjmu prejavu slovnému, veľmi to pomohlo hlasu, veľmi to pomohlo všetkému, ale bolo toho moc a už som túžil aj potom, aby sme mohli hrať sami za seba, aby sme mohli hrať svoje vlastné veci. Samozrejme, divadlo nám to umožňovalo stále, ale potom prišli už aj tieto seriály a prišli filmy a prišli veci, ktoré sa už potom robili. Takže
dnes je dubbing, by sa dalo povedať, v úzadí trošku z mojej strany. Už ma dubbing až do takej miery neživí, ale tých svojich hrdinov, ktorých som robil, tými priskli a tých robím stále naďalej. Takže keď príde film so Segalom, Schwarzeneggerom, Stallonom, Gibsonom, Jeanom Renom, neviem ich ani všetkých vymenovať, tak tie filmy samozrejme robím ďalej. Ja nadviežem na to, čo ste vravali, že sa zlepšil váš herecký prejav. Vy ste prakticky boli za mnohé vaše dubbingové, nazvem to kúsky, ocenení, či už zlatými slučkami napríklad, alebo ste dostali taktiež cenu fondu za dubbing. Čo pre vás tieto ocenenia znamenajú? Bola to nejaká miera satisfakcie, alebo ako by ste to komentovali? No tak určite áno, určite je to miera satisfakcie. Hovorí sa, že pre človeka asi najdôležitejšie na svete je to jeho ocenenie. A to ocenenie, samozrejme, keďže som vedel, že robím toho dosť a že si to ľudia všimli, ako to robím, že to robím asi kvázi dobre, tak samozrejme, že to človeka vždy poteší. Je hlúposť povedať, že nie. Takže áno, potešilo ma to v každom prípade a prišlo obdobie, že toho bolo tak veľa, že každý rok za niečo, že som to už potom až tak veľmi nevnímal. To je tak, ako keď vidíte pri odovzdávaní Oscarov tých Roberta De Nira alebo iných a povedia, že si idete pre tretiu alebo štvrtú sošku, tak už to tak neberie. Už to tak neberie, ako keď si išiel pre prvú. To je jasné. A ak môžeme ďalej nadviazať napríklad na proces obsadzovania dubbingových hercov a podobne, ak si vieme porovnať možno začínajúcich hercov, ktorí musia absolvovať tie castingy, predpokladám, že vy už na castingy asi nechodívate. Ako to je vo vašom prípade, ako to je u tých začínajúcich hercov? Ja si nemyslím, že na dubbing sa až tak veľmi robia castingy, ale určite majú odsledovaných ľudí, skúšajú teda tých nových, keď ich, ja teda si neviem predstaviť, že ma volá niekto na castingy, ja si robím tých svojich naďalej, lebo postupne s nimi aj stárnem, takže nie je tu problém ten, že by som bol na to príliš starý alebo príliš mladý na to, koho robím. Niekedy samozrejme upozorním na to, že keď ma do niečoho zavolajú, že tak toto snáď asi už nie je pre mňa. Ale viem sa s tým nejakým spôsobom vyrovnať, viem variírovať s hlasom a viem robiť aj tvrdých chlapov, hrdinov, ale napríklad teraz som robil nekonečný seriál Matea, Dona Matea, takže viem aj zmeknúť, viem urobiť aj svetého, aj tvrdého, aj nekompromisného. Takže s tým hlasom sa dá pracovať. Samozrejme, herec nemá zase nekonečné množstvo polôh, môže mať jednu, dve, tri, v ktorých je použiteľný a potom už musí prísť niekto iný. Opäť nadviažem na to, čo ste povedali, aby ste videli, že vás pozorne počúvam. Spomínali ste Dona Matea. Ako sa vám preberá nejaká herecká úloha, ktorá patrila dlhé roky vášmu kolegovi? Viete čo, nebolo to dlhé roky. Už viac rokov to robím ja. Miško Dočelomanský to robil v prvú epizódu alebo prvú sériu. Si to veľmi dobre pamätám. A potom, keď sa stalo to, čo sa stalo, že odišiel z tohto sveta, tak bol som oslovený ja. A do tej ďalšej série som už a všetky ostatné už som robil. A čiže Michal robil len tú prvú sériu. Áno, mal som vtedy samozrejme veľký rešpekt, Mišo Dočelomanský a mal veľmi krásny a charakteristický hlas a ja som predsa bol hlasovo trošku niekde inde. Nebol som taký meký, by sa dalo povedať, ktorý by sa hodil do tejto postavy. Takže som mal obavy, ale dal som to do toho vyššieho tembru a ono to v podstate fungovalo a dnes si už na to ľudia veľmi zvykli a takisto som bol za to ako veľmi ocenený a pochválený. Tak prejdeme na tie hlasy, ktoré vám patria už dekády, či už Sylvester Stallone alebo Arnold Schwarzenegger. Kto vám sedí viac herecky a kto zase ľudský? No určite Stallone mi sedí viac herecky, je to určite lepší herec. Dokonca si myslím, že on je veľmi dobrý herec, aj keď dostal niekoľko malín neviem čo, ale proste ho ten Hollywood tak akože berie za to akčného hrdinu a porobil veci, za ktoré by si zaslúžil aj väčšie ocenenia, ale je to chlap, ktorý sa stále predáva a plní kina a neskutočne si vážim jeho prácu.
Arnold je Arnold. Arnold je bývalý športovec, kulturista, proste je to fenomén, aj politik, aj všetko. A hrá tak, ako hrá, ale takisto naplní sály, kinosály, vie, jeho filmy sa predávajú. Dokonca aj teraz ešte točí. Takže čo už povedať? V podstate tí chlapi si našli svoje miesto na tom plátne a sú tam viditeľní a sú rešpektovaní ľuďmi, takže môžem byť len hrdý na to, že ich robím. To je všetko. Keby ste mohli vybrať jednu hereckú úlohu u každého z nich, ktorá vám tak najviac sadla? Viete čo, u Arnolda neviem, ktorá úloha. Väčšinou to boli všetko tí Terminátorov, ja neviem, ako by som to nazval. Samozrejme, u Stallonea je to Rocky. Tú jednotku si mimoriadne vážim a považujem to za veľmi dobrý film. A potom už samozrejme oni išli ďalej, vždycky to bolo 1, 2, 3, 4, 5, 6, ale ten jednotka Rocky, tak určite áno. Tak u neho je obdivuhodný aj ten príbeh, aj vo svojej biografii to opísal, že mal nejakých vyše $100 vo vrecku, úplný babánka, nakoniec z toho bola aj nominácia na Oscara, ak sa nemýlim. Hej, bola z toho nominácia na Oscara a možno, že by si ho aj zaslúžil. Keď sa pozrieme na film Expendables, tam taký zaujímavý experiment, pretože no, tam ste dabovali obidva hlasy z prvej časti. Tak to je veľmi zaujímavé, lebo tam ich bolo 7, tuším, ktorých som robil, Schwarzenegger, Stallone, bol tam Lundgren, nebol tam akurát tento, teraz mi vypadlo meno, však to je jedno, bolo ich tam viacero, tak snažili sa to urobiť tak, že skúšali, že by som ich porobil teda všetkých, ktorí tam boli, alebo 5 tam boli, ktorých som robil, to je jedno. A nakoniec to urobili tak, že Stallonea som si robil ja, Schwarzeneggera nejakým spôsobom zmodulovali, takisto som ho robil ja, ale tých ostatných už potom robili kolegovia, ktorých teda dosadili na miesto mňa. Bolo by to zaujímavé urobiť ich všetkých, ale nelajsli si to v podstate ani režiséri, takže nechali ma v tej ťažiskovej roli toho Stallonea. A tam, kde mal ten Schwarzenegger toho menej, myslím, že to bolo len v jednom tomto, tam prišiel v jednom dieli, ale v tom už druhom dieli tam toho mal viacej, tak tam ho tiež robil, myslím, iný herec. Ale v tom, kde toho mal menej, to bolo len nejakých 10 slučiek, to som si urobil takisto ja, takže to oni trošku zmodelovali. Vidíte, tá dnešná technika dokáže aj to, že môžete robiť v jednom filme dve postavy. Ale už sme načetli ďalšiu otázku. Dušan Sabo bol tým hercom, ktorý nadaboval dvojku. Možno prečo tá zmena, ale už ste prakticky mi na to aj odpovedali, že ste mali v tej prvej časti 10 slučiek. Áno, v tej prvej časti tam toho nemal veľa, ale potom už to, keď už mal toho viacej, tak už to robil Dušan Sabo. A dabovali ste niečo, čo ste s odstupom času ľutovali? Že by ste už do toho druhýkrát nešli? Áno, tak bolo to zo pár telenoviel nejakých argentinských alebo akých, to boli katastrofálne veci, nož, ale vtedy nebolo do čoho pichnúť, tak v podstate človek robil, boli to peniaze, tak sme to robili. Ani neviem, ako sa volali, vám úprimne poviem, boli to také sprepačenie sračky, že na čo, no ale tak urobili sme to. No a potom prišli také tie rôzne, nie že C-čkové, to boli možno, že I-čkové, alebo neviem, aké filmy, všelijaké horory, tam si jednu vec pamätám, to bolo niečo príšerné. Bolo to tak zrúdne, katastrofa, že sa aj čudujem, že to vôbec nejaká, ani neviem, pre ktorú televíziu to bolo, že to kúpila, že keď som to daboval, tak som chcel odísť zo štúdia, povedal som si, že nikdy viac, tak takýto film v podstate robiť nebudem. Nakoniec som to dokončil, neviem, že sa to aj vôbec niekedy odvysielalo, lebo na to sa nedalo podľa mňa pozerať, ale keď už som to začal robiť a zmluva bola podpísaná, nemohol som len tak jednoducho odísť zo štúdia. Takže nakoniec som to dokončil. Takže boli aj takéto veci v tých 90. rokoch, ktoré sme dostali na stôl, alebo teda na mikrofón a sme to robili. No. Kto bol váš dabingový vzor a koho tak považujete za barda slovenského dabingu? No, viete, ten dubbing som začal robiť, dalo by sa povedať, od prvopočiatkov. Takým ozajstným vzorom v dubbingu, no tak
Vynikajúci dubler a dubbinger je určite Dušan Jamrich a bol vždy veľkým dubbingerom a vynikajúco to robil. On bol jedným z tých. Samozrejme, ja som začínal to obdobie s Petrom Rufusom a s Dušanom takisto. Takže to boli takí ľudia, ktorých som si mimoriadne vážil v štúdiu a robili to fantasticky. Naozaj. A dodnes to robia veľmi dobre. Možno taká odľahčená téma, pretože patrím k tej generácii, ktorá vyrastala vyslovene s Harry Potterom, ale odhľadnúc od Harryho Pottera, jeho ďalším rovesníkom je Ash Ketchum z Pokémonov. No a vy ste boli rozprávačom, ako si spomínate na túto éru? Viete čo, úprimne povedám, na Pokémonov som už aj zabudol, takže na túto éru si ja ani nejak veľmi nespomínam. Nie je to moja, ako sa hovorí, šialka kávy. Tak spomeňme iného muža, ktorého dabujete už dekádu, a ním je Robert Geis z populárnej reality show, ktorú robíte pre televíziu Joj. Ako by ste ho hodnotili napríklad? Viete, že to by som nenazval ani ako dubbing, lebo to v pravom slova zmysle nie je dubbing. To je v podstate, dalo by sa povedať, slepý dubbing, alebo je to komentár. Samozrejme, hovorím to, čo hovorí Geis v tých epizódach. Je to samozrejme preložené z nemčiny a nenazval by som to nejakou dubbingovou prácou. Zapáčilo sa to, keď som to začal robiť, ako to robím. Však Geis je taký ten naozaj nejapný človek, ktorý povie hocičo. Ten môj hlas, ktorý som tomu prepožičal, sa veľmi, veľmi tvorcom páčil, hodil. Zareagovali na to aj diváci. Bolo to vtipné, takže v podstate toto beriem ako jednu normálnu prácu. Robím to ako na bežiacom páse, ako to ide, a čítam to, čo tam napíšu. To je všetko. K tomu sa ako nemienim nejak viacej vyjadrovať, lebo to je len remeslo. Rozumiem. Čo sa týka hereckých kvalit u mnohých hercov, ktorých dabujete, tam to portfólio je obrovské, ale je nejaký herec, ktorý vám imponuje a žiaľ ste ho nedabovali a napríklad by ste si ho chceli nadabovať? Imponuje mi v každom prípade mi imponuje Robert De Niro, ale toho robí, myslím, Peťo Rufus a robí ho úplne fantasticky, ale to je herec, ktorého naozaj milujem a ktorého si neskutočne vážim, toho samozrejme nerobím, ale nemôžem robiť všetkých. Ako je to stále, alebo funguje to stále, že naozaj tá postava prískne hercovi a už je ťažké mu ju odobrať? Pokiaľ to urobíte dobre a pokiaľ to vyhovuje divákom a pokiaľ to vyhovuje tvorcom, ktorí to robia, tak oni to už potom samozrejme nechávajú. Viete, ja si pamätám, keď som prišiel na Vinetua do kina a vždycky to rabovali Česi. Bol to český dubbing a prišiel som na jeden diel Vinetu a neviem, ktorý to bol, či to bola dvojka, či trojka. A lajsli si to vtedy Slováci a viem, že to robil Števo Kvietik a Miško Dočelomanský. Števo robil Olče Trhenda, Miško robil Vinetu a ja som sa ako 13-ročný rozplakal v tom kine a ušiel som, lebo som nespoznával hlas svojho Vinetu a ani hlas svojho Olče Trhenda a zdalo sa mi to hrozné. Čiže keď si na nejaký hlas zvyknete, že sa vám spojí s tou postavou, tak sa vám ťažko od toho odchádza, keď vidíte zmenu, ktorá sa vám, dajme tomu, nepáči a nesedí. Našťastie ostalo to potom v tom českom dabingu a mohol som sa na to svoju Vinetu a dívať znova s tým istým hlasom. Takže keď si na niektorý hlas zvyknete, to je ako u úžasných hercov, ktorých počúvate, že sa im to podarilo, že naozaj to sedí, ten hlas s tým, čo sa deje na tom plátne, tak si to zamilujete a už nechcete, aby sa to menilo. Možno nás pozerajú, počúvajú mladí ľudia, ktorí taktiež inklinujú k dabingu, ale nevedia, ako sa do neho dostať. Máte pre nich nejakú radu? Lebo sme spomínali, že tie castingy sa prakticky už ako keby nerobili. Kde má mladý človek šancu sa presadiť? No, existujú na to dubbingové školy, ktoré rôzne dubbingové štúdia v podstate vypisujú, robia ich väčšinou v lete,
je to pravda, že je to skôr pre tie menšie deti, ale mnohí, mnohí herci začínali ako deti v dabingu, lebo však detských hlasov je tiež treba strašne veľa. No a potom, už keď ste na Vysokej škole muzických umení, no tak začínal tie štúdia oslovujú tých hercov, ktorí študujú túto profesiu herectvo a skúšajú ich, či to budú vedieť robiť, lebo dneska je to v podstate veľmi rýchle všetko. Je to tá výroba tých vecí, to ide rýchlo, to nemôžete tam prísť a ako začať hapkať, lebo spomalujete prácu všetkých ostatných a času peniaze, čiže treba byť už v tom štúdiu pripravený. Nedá sa pri výrobe filmu začať učiť. Vy už musíte niečo vedieť. Čiže na to sú vlastne tie školy, alebo tie, ktoré vyrábajú tie dabingové štúdia, že tí hercov na to pripravujú. A postupne z menších postav a z menších rolí, ktoré dabujú, oni sa v podstate dostávajú do toho a dostávajú väčšie a väčšie, väčšie a väčšie zastoje, no a potom už frčia. Asi takto to podľa mňa nejak dneska funguje. Ja neviem, nevidím do toho až tak, lebo hovorím, teraz sa už tomu až tak veľmi nevenujem. Neviem, či existuje nejaká výchova dabingových hercov iná, ale myslím si, že je to len takto. Moja posledná otázka ešte predtým, ako prejdeme na aktivitu, ktorú som si na vás nachystal. V českom dabingu dabuje Sylvestra Stallona Pavel Rímsky. Nazval by som to súboj titanov, pretože tie vaše hlasy sú veľmi charakteristické. Stalo sa vám, že vás ľudia porovnávali alebo neustále porovnávajú práve s Pavlom Rímskym? Ja som sa s týmto úprimne povedané nestretol. Dokonca som sa stretol s tým, že akceptujú viac ten slovenský dubbing pri týchto postavách. Naši diváci. A dokonca mi bolo povedané tak, že keby si mali vybrať medzi českou a slovenskou verziou, tak si vyberú slovenskú. Tak čo mám na to povedať? Myslím si, že príjemná bodka bude práve tá aktivita, čo sme si nachystali a poďme to rovno demonštrovať na príklade. Lebo ešte by som chcel povedať to, že tak ako bol kedysi český dubbing mimoriadne vpredu, ale vtedy sa robilo fakt v češtine skoro všetko a dneska tiež je tých českých staníc. My v češtine počúvame oveľa viac, ako počúvajú Česi v slovenčine. Je nepreberné množstvo, ich oveľa viac, ale cez to všetko sa ten slovenský dubbing dostal veľmi, veľmi vysoko a chcem to pochváliť. To nie je len samozrejme zásluhou hercov, je to aj zásluhou všetkých tých ľudí, ktorí sú okolo toho. Robí sa to veľmi poctivo, robí sa to naozaj veľmi dobre a dneska si môžem povedať a dovolím si tvrdiť, že slovenský dubbing je, ak nie je 1-1, tak je to, že je to 50-50. Ja dneska veľmi rád už počúvam. Samozrejme, je to o jazyku, niekedy je to o preklade. My niekedy tie veci, by som povedal, my nemáme ten slangový jazyk taký silný, ako ho majú Česi. Ale keď je tá úprava dobrá a keď je ten preklad dobrý, vieme sa tomu českému dubbingu fakt vyrovnať. Ešte doplňujúca otázka k tomu, čo vravíte ohľadom prekladov. Teraz veľmi aj na TikToku a ďalších sieťach rezonujú slovenské preklady, napríklad seriálu The Last of Us, kde je veľmi veľa vulgarizmov použitých. Aký je váš postoj napríklad k tomuto, keď sa ten jazyk zachová z originálu? Viete, že no, vy hovoríte vulgarizmu, ale však keď vulgarizmy sú v angličtine, tak čo máte robiť, čo máte v slovenčine? Ja si myslím, že stále musíte robiť to, čo je natočené. Vy nemôžete. Presne to sa mi stalo, že som robil nejaké americké filmy, kde bolo vyfakované skoro všetko a my sme tu šľakovali a potom ľudia napadali, že čo to tam robíte, prebažujú, to vôbec nie je to, čo sa tam odohráva v angličtine. My máme robiť to, čo robia oni. My si nemôžeme ten film zmekčovať a zľahčovať, keď je tvrdší. Rozumiem, ale predsa len aj v tých amerických telkách je to dovolené veľakrát. No tak vidíte, to je už otázka zase toho, máte gombiček a môžete si prepnúť. Keď nechcete pozerať takýto film, tak ho nepozerajte. Ja stále hovorím, je to o tom, čo prinesú na platno, čo my, dubbing je len o tom, že máte len splniť to, čo už bolo natočené v tom jazyku, ktorý je adekvátny. Nemôžete predsa meniť ten film, na to ani nemáte právo.
Pán Vajda, ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor a ja vás poprosím teda. Nachystali sme sa aj pre vás, pre divákov, ukážku z filmu Rocky Balboa, známy monolog Sylvestra Stalloneho. Hej, známy monolog, ja si ho dokonca ešte aj pamätám, keď som ho robil. Bol veľmi silný a je to také posolstvo, by sa dalo povedať. Takže to skúsim, aj keď je tu veľmi zlé svetlo, ale skúsim to prečítať. Poviem ti niečo, čo už dávno vieš. Svet nie je prechádzka ružovou záhradou. Je to veľmi tvrdé a kruté miesto. A je jedno, aký odolný si, keď sa necháš, zrazí ťa na kolená a už nikdy nevstaneš. Mňa, teba, kohokoľvek. Nik nemá takú ranu ako život. A nejde o to, akú tvrdú ranu má, ale aké tvrdé rany dokáže zniesť a pokračovať ďalej. Koľko si schopný zniesť a pokračovať ďalej. Takto sa vyhráva. Keď poznáš svoju cenu, tak choď a pýtaj si ju. Ale potom musíš znášať rany a nie ukazovať prstom a vravieť, že za tvoj neúspech môže on alebo ona alebo ktokoľvek. To robia zbabelci. A to ty nie si. Ty stojíš za viac. Vždy ťa budem milovať, to mi ver. Nech sa stane, čo chce. Si môj syn. Si moja krv. Si to najlepšie v mojom živote. Ale pokiaľ si nezačneš veriť, nebudeš mať svoj život. Ďakujeme a touto nádhernou bodkou by sme ukončili pilotný diel nového podcastu. Pán Vajda, veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. A ja ďakujem vám za pozvanie. Ďakujeme.